Timo, pekne, Luky, dobre si to myslel, ale vždycky chceš sa dáva tam, kde nie je. On tam už čakal, že to zahráš. Takže on preto ani nebežal na druhú stranu, ale presne počkal si na ňu, lebo ste si toto už zahrali asi 3-krát. Pekne, Timo, tak ideme na to. 0,15. Luky, takisto trošku vyššie. Dobre, vyhodím, počkám 1-2 sekundy, udrem. Neboj sa, ako držíte si servisy v podstate, takže on si už svoj. A ideme ďalej. A už sa priprav. Po 15. Ako ten úder mal silu, to bolo super. Pekne, ako zahral ho čisto, to sa mi páči. A ideme. Už sa priprav, nestoj. Teraz ťa páska zachránila, bola by čiara. Išla na čiaru. 30-15. Hop, a priprav sa, ideme. Tak, Týmko, výdatne pomáhaš. 3 chyby. Rozohraj si. Poďme. 40-30. Kúsoček, dáke možno 4 cm pred čiaru padla. Ideme. Zhoda. Dvakrát, ja viem, zhoda. Ale Luky, toto keby si bol zahral po prvom odskoku, tak to bola pecka. Krásne, počiare. No, Benjaminek. No čau. Zhoda. Tak, to je také netradičné zhoda medzi vami. Ideme. A matchball pre Tima. Ideme, má výhodu. Benžik, čau. Má matchball. 5-4 vedie a má výhodu akurát. Ale vyrovnaný zápas strašne. Zhoda, výhoda. Luky, pevne nohy. Dobre, ešte si počkal tým, koľko si chcel dopadol? 5? Nie, Luky, máš bod. No jasné. Na čo čakal? Týmko, čo si čakal? Na koľko dopadov? Na 6? Na 5? Na 4? No na 2, očividne. No, dobre, tak ideme. Ty brďo, krásna toto dneska pôjde na stránku, krásna výmena obidvaja. Super, toto perfektne obidvaja. To mne natočil. Mám asi, na YouTube je, všetky sa mi nedajú dať na stránku, lebo to by bolo strašne veľa toho, ale mám na YouTube kanál, kde dávam všetky videá, tam sa to dá pozrieť. A to so samou ste tam dali? No jasné. Áno. Ako sa volá ten kanál? Fú, ale pekne. Zhoda. Odvrátil si matchball a pekne, riadne. Dohraj, neboj, poď. Ďalší matchball. No, som si grať? Viem, že toto ešte bude na dlho. Oni majú strašné hry. To je výhoda, zhoda. Breakball, zhoda. Výhoda, zhoda. Majú strašne veľa, majú dlhé hry. Ale Lukáš dáva naňko. Prvý servis cez pásku, opakuje sa. Nie, ide si tam. Benjík, môžeš si dať tam, kde mám aj ja veci, dobre? Alebo na tú stoličku. Ja si to dám sem. Aby si nezašpinilo dantuky. A zostane aj Týmko s nami asi. Neboj sa, musíte servis makať, volej a tak ďalej. Juj, to je škoda. Ale krásne, ako zápas, super. 6-4.